Prepáč, Sanem, nemyslel som to tak. Ak by bola hrubosť trestná, dostali by ste do životie. Ďalej idem pešo. Protivný. Počul som to. Nový romantický seriál. Ten špion je niekto z nás. Prisahám, ja to nie som. Dôverujem ti. Ja to zvládnem. Oteraz bez môjho dovolenia neurobíš vôbec nič. To si zapamätaj. S hlavou v oblakoch. Dnes o 21:35 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.